Dobrý deň. Tak si počkáme na červenú asi. Na červenú? Tu sa chodí na červenú. Väčšinou na zelenú, ale tu na červenú. Tak, môžeme. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. V prvom rade mi dovolte ako prvú vec vám zaželať šťastný a úspešný nový rok. Vidíme sa prvýkrát po novom roku, tak nech prinesie tento nový rok vám všetkým a celému Slovensku len to najlepšie a pozitívne posuny vpred aj v osobnom živote, ale aj v politike, keďže sme na politickej pôde. Začíname prvou tlačovkou SDKUDS v tomto roku s témou, ktorá je veľmi pragmatického rázu, je veľmi konkrétneho vecného rázu. A nie je to náhoda. Je to preto, lebo považujem to za symbolické. Symbolické v tom zmysle, že chceme týmto spôsobom prezentovať, že SDKUDS sa aj v budúcnosti bude zameriavať na konkrétne riešenie konkrétnych problémov, ktoré ľudí trápia. My nie sme a nebudeme kampaňovitá strana, ktorá ide po vlnách jednotlivých kampaní, keď je niečo práve v médiách a vo verejnosti palčivé a im, tak vtedy sa tomu venuje strana niektorá, ale keď tá kampaň opadne, ako keby na tú tému zabudne a naskočí na inú kampaň. Pre nás toto nie je spôsob výkonu politiky. Chceme doťahovať veci, chceme doťahovať riešenia problémov do konca, aby sa vyriešili. Pre nás nie sú riešeniami tým, že sa k tomu vyjadríme, zaujmeme politický postoj, ale pre nás je riešením to, že nájdeme spôsob, ako odstrániť daný problém. Keďže sme v parlamente, tak legislatívnou cestou, samozrejme. A preto sa vraciame k téme verejného obstarávania, pretože napriek tomu, že koncom roka tu bola jedno z ústredných tém schránkové firmy a ich eliminácia, chceme predovšetkým upriamiť pozornosť, že ten problém, ktorý treba riešiť, a skutočný problém, je zabrániť, aby takýto spôsob verejných obstarávaní vôbec mohol prebiehať. Tu nie je rozhodujúce, kto dáva tú predraženú ponuku, ale že vôbec nejaká predražená ponuka, ktorá tuneluje verejné financie, ktorá manipuluje tendre, ktorá účelovo vyťahuje peňazí nás všetkých občanov tejto krajiny do súkromných vreciek, je možný. A prinášame riešenie, ktoré tento spôsob zamedzí, aby sa takto nemohlo konať, aby takto to nemohlo fungovať, aby to bolo znemožnené. A potom už vôbec nie je to podstatné, kto tú ponuku dal, ale to, že tá ponuka musí byť korektná, že to nemôže byť 100, 200, 300 násobne predražená ponuka, ktorá vyťahuje peniaze a tuneluje verejné financie. Že o tomto je náš návrh a toto je podstata riešenia veci. Cenové porovnávanie, ktoré prebehne ešte pred skončením verejného obstarávania. Ale teraz odovzdám slovo kolegovi poslancovi Eugenovi Urzicovi a potom sa ešte k tomu vrátime. Dobrý deň, dámy a páni, tiež sa pripájam k novoročnému vinšu. Veríme, že k tomu, aby bol ten rok lepší, o niečo prispejeme aj týmto krokom, ktorý práve prezentujeme. Chcem zdôrazniť, že verejné obstarávanie je problém, spoločnosť to vidí. Robia sa niektoré kroky na jeho zefektívnenie, na to, aby bolo verejné obstarávanie lepšie, aby verejná správa nekupovala predražené tovary a služby. A my si myslíme, že kľúčovým krokom na nápravu je rýchle porovnávanie cien, aby sa nenakupovalo predraženie. Totiž, ak sa už raz nakúpi predraženie a peniaze sa dostanú do deltovitého ústia verejných financií, ústia do verejného, do súkromného sektora, tak už je tie peniaze potom ťažko chytiť. Je to tak, ako chytať vietor po poli. Teda, vraciam sa k tomu, myslíme si, že rýchle porovnanie cien umožní zefektívniť verejné obstarávanie najviac zo všetkých krokov. Ďakujem za pozornosť.
No ja by som teraz prišiel k úplne jednoduchému a vecnému vysvetleniu, v čom tá zmena spočíva. Tá zmena spočíva v tom, že v prípade, že je vyhlásené verejné obstarávanie nad určitú hraničnú sumu, tak Úrad pre verejné obstarávanie vykoná cenové porovnanie predmetu obstarávania, či už je to tovar alebo služba, na relevantnom trhu, na dostupnom trhu a zverejní toto svoje porovnávanie. To znamená, zverejní ho na svojej internetovej stránke a zverejní ho v centrálnom registri zmluv, tak aby k nemu mal každý prístup, verejnosť, médiá a samozrejme, aby bola ešte pred ukončením verejného obstarávania známe toto cenové porovnávanie aj účastníkom verejného obstarávania. Poviem to na príklade. Nejaká inštitúcia sa rozhodne obstarať napríklad osobné automobily. V nejakej kubatúre s nejakým výkonom, je to zadefinované v podmienkach verejnej súťaže, ale je samozrejme, že takýchto automobilov, čo sa týka značiek a možných dodávateľov, je celý rad. A preto Úrad pre verejné obstarávanie vykoná cenové porovnávanie v danej kategórii jednotlivých požadovaných automobilov aj s obvyklými cenami, ktoré tento predmet verejného obstarávania dosahuje a zverejní ho. Toto znemožní to, aby niekto prišiel s ponukou, ktorá za obdobný automobil alebo aj za ten, ktorý na bežnom trhu sa predáva za nejakú sumu, ponúkol 100-násobne, 200-násobne vyššiu cenu, ako sme toho častom svedkom. Pretože keby tak urobil, to samotné cenové porovnávanie mu nezabráni takú ponuku dať. Ale okamžite všetci vidia, verejnosť, odborníci, média, že tá ponuka je absolútne ustrelená, uletená, že absolútne sa vymýka z normálneho rámca a samozrejme v prípade, že by obstarávateľ vyhodnotil takúto ponuku ako najlepšiu, tak sám seba usvedčuje z tunelovania, manipulácie a z toho, že tie peniaze majú ísť do súkromného vrecka a okamžite je možné takýto tender napadnúť. A okamžite je možné takýto tender, či už zo strany úradu alebo verejnosti spochybniť a zvrátiť. Samozrejme, pri takomto je možné, že sa budú, alebo bolo by možné, že sa budú obstarávatelia snažiť úzko špecifickými zadaniami vyšpecifikovať ten predmet dodania tak úzko, aby to bolo možné de facto len voči jednému dodávateľovi. Aj dnes sa to stáva a preto naša novela zákona má ešte jeden bod, ktorý zakazuje, aby do podmienok, ktoré určujú predmet obstarávania, boli zahrňané aj také podmienky, ktoré nemajú významný vplyv na účel verejného obstarávania. To znamená, keď preženiem to v príklade, keď by zadávateľ povedal, že to auto musí mať jednu kľúčku zelenú a druhú červenú, tak to určite nie je podstatná náležitosť, ktorá má vplyv na účel verejného obstarávania. Účel je voziť ľudí v danom aute, v danej primeranej kvalite, ale častokrát sa nám vo verejných obstarávaniach stáva práve to, že veľmi úzko zameraným vymedzením, ako keby dopredu sa určuje, od koho sa tá vec má nakupovať. Takže táto druhá podmienka, pokiaľ by bola do zákona implantovaná, znemožní takéto manipulovanie a takéto úzke nastavenie a spolu s týmito obidvoma prvkami to zabráni tomu, aby sme mali to, čoho sme žiaľ Bohu často svedkami, predraženým a neefektívnym a manipulovaným tendrom, ktoré sa stávajú len nástrojom na to, ako vyťahovať verejné financie z vreciek daňových poplatníkov. Takže toľko k našej novele, k jej vysvetleniu. Nech sa páči vaše otázky. Dobrý deň, Kirinovič z Televízie Teatry. Chcel by som sa spýtať, ako ste aj vy spomínali, tie diskusie o novele zákona o verejnom obstarávaní boli nedávno. Prečo teda neprišiel tento návrh vtedy? To je jedna taká vec. A druhá vec, spomínali ste, že tie cenové porovnania by mal robiť Úrad pre verejné obstarávanie. Nie je to pre ňoho úloha navyše, keďže už teraz má problém napríklad s časovým rozhodovaním o rôznych prípadoch, ktoré sa ťahajú mesiace a nie je to také prílišné zaťaženie úradu? Ďakujem pekne.
Veľmi dobre nasmerované otázky. Takže na tú prvú otázku odpovedám tak, že my sme už v čase príjmania tejto novely prišli s týmto riešením vo forme pozmeňujúceho návrhu spolu s kolegom Jurzicom. Nebol schválený a už tedy sme avizovali, že sa nevzdáme a že tento návrh ešte dotiahneme do detailov a prídeme s ním ako s samostatnou novelou. Konzultovali sme, aby sme naozaj prišli k tomu najlepšiemu riešeniu a aby sme prípadne vychytali možné muchy aj s pánom Šipošom z Transparency International. A hľadali sme naozaj tie najlepšie riešenia a to, čo predkladáme, myslíme, že tým najlepším a dobrým riešením je. A z hľadiska Úradu pre verejné obstarávanie, áno, je to nová úloha. Znamená to, že úrad by na ňu musel vyčleniť nové kapacity, že by musel samozrejme aj prijať na to pracovníkov, prípadne vytvoriť oddelenie, čo by stálo nesporne náklady, nové náklady. Ale tie náklady sú len zlomkom oproti tomu, čo by sa ušetrilo. Možno ani 5%, možno ani 1% by nedosiahli z tých usporených peňazí, ktoré takto odtekajú do súkromných vreciek neopodstatnenie a neoprávnenie na základe manipulovaných tendrov. Takže toto je určite dobrý výdavok, ale samozrejme, že by Úrad pre verejné obstarávanie musel posilniť svoje kapacity. Kalinský, správy RTVS. Toto, čo vy navrhujete, by sa týkalo, dajme tomu, aj súkromných firiem, ktoré žiadali peniaze z eurofondov, pretože tie tiež sú svojím spôsobom spolufinancované a robí sa verejné obstarávanie. A mohlo by to znamenať to, že ak obstarávajú nejakú špeciálnu linku, námieru robenú a podobne, nepredložilo by to, neobávate sa toho, že by to predložilo už bez tak dosť dlhé verejné obstarávanie, pretože možno trvá mesiac, kým sa vyrobí nejaká cenová ponuka na nejakú špeciálnu linku alebo nejaké laboratórium. Ten návrh je stavaný tak, že to neznamená predlžovanie lehôt. Všetko prebehne počas existujúcich lehôt v rámci verejného obstarávania. Bude sa to týkať v tomto prvotnom návrhu objednávok alebo teda verejného obstarávania nad 100 000 eur, čo z hľadiska celkového objemu verejných obstarávaní zachytáva podľa údajov, ktoré sme získali, 1/3 verejných obstarávaní. O tejto hranici samozrejme môžeme diskutovať, keby sa to zdalo prekážkou pri rozbehu. Sme pripravení debatovať alebo aj súhlasiť s posunutím tejto hranice. Ale ja osobne som presvedčený, že keď sa tento systém aplikuje, tak sa ukáže, že je funkčný a budeme znižovať túto hranicu postupne, aby zachytávala stále väčší a väčší objem týchto tendrov. No a samozrejme, bude sa týkať všetkých verejných obstarávaní nad touto hranicou, ktorá bude stanovená, ale nemyslím si, že by to nejakým spôsobom negatívne ovplyvnilo, pretože aj každú špecifickú objednávku môže vyrobiť viacej dodávateľov a vyrába, alebo môže ponúknuť viacej dodávateľov. Inak by predsa verejné obstarávanie nemalo žiadny zmysel. Takže vytvorenie tej cenovej ponuky možno bude trvať dlhšie. Nemyslím si. Môže nastať nejaký veľmi špecifický prípad, ale nejaké jednotlivosti, ktoré sa týkajú naozaj veľmi, veľmi špecifických a okrajových záležitostí, by nás nemali zmiasť a zviesť tej cesty, aby sme pre tú väčšinu tendrov, ktoré riešia úplne obvyklé zadania, obvyklé tovary, obvyklé služby, aby sme tam zastavili to rozhadzovanie financí, ktoré dnes prebieha. Áno, to CTčko, tuto mi kolega našepkal, ktoré je dobre známou kauzou, je síce veľmi špecifickým prístrojom, ale tých dodávateľov CTčiek a možných firiem, ktoré by to vedeli dodať, je celý rad. A samozrejme sa nerealizuje len v jednej nemocnici, ale v mnohých, v celej Európe, ba dokonca v celom svete. A v dnešnom digitalizovanom svete nie je problém ten trh, dostupný trh, zahrnúť do dostupného trhu naozaj všetky informácie, ktoré nám digitalizovaná éra ponúka, kde a za akú cenu sa takéto alebo podobné prístroje nakupujú a dodávajú.
Nech sa páči. Ešte jedna technická otázka. Kedy táto novela by mala prísť do Národnej rady? Už na najbližšej schôdzi? Podáme ju dnes. V piatok je deadline na podávanie návrhov, takže bude zahrnutá na najbližšej schôdzi Národnej rady. No a navrhujeme účinnosť 1. apríla tohto roku. Keby ste chceli text, samozrejme vám ho môžem poskytnúť aj teraz po tlačovej konferencii. Takže sú ďalšie otázky. Pokiaľ nie sú, ďakujem, že ste prišli a želám príjemné strávenie zajtrajších sviatočných chvíľ a úspešný nový rok ešte raz. Dovidenia.